Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu z outdoorovej kamery by som vám chcel odporúčiť pár e-shopov, kde predávajú zaujímavé veci zo sveta Pokémon a herného sveta. Aj keď ja mám rád takéto veci, ale nemám nič z týchto videí. Všetci si zo mňa len srandu robia, ani mi nikto neplatí. A málo kedy mi niekto niečo zadarmo poslé za reklamu na YouTube. A 24. júna budem mať narodeniny, ale aj tak neoslavujem, ani nic nedostanem. Mňa zaujímajú hry, ako sú Pokémony, Gameboy a takéto veci. Mal som požičaný raz Gameboy od jedného kamaráta a hral som Pokémonov. Tuto majú knih centrum, kde majú zaujímavé veci. Všetky odkazy nájdete pod videom, tak vám odporúčam. Všetky. Ďalej je tu Rai, kde majú karty Pokémon Gold. Pod videom nájdete v texte všetky informácie, vrátane odkazov. Zlaté Pokémon kartičky Gold, tiež veľmi dobrá vec. Ďalej je tu Veselý drak, kde majú tiež Pokémon kartičky Pokémon Go Booster. Hracie karty, box edícia a podobné. Tuto je Eevee Savci, ak sa volal. Mewtwo. Tu veľa zaujímavých vecí. Ďalej je tu Megatoys. E-shop, kde majú takéto subgame boxy, 400 v jednom. Takúto jednu konzolovú hru mi poslali zadarmo za video, ale veľmi, veľmi dávno. Ani neviem, kde ju už mám, či som ju aj nepredal. A ďalej je tu posledné Urban Trend, kde majú tiež takéto niečo. Takéto kartičky. Urban Trend. Tiež nájdete pod videom. Pokémon. Tuto máte veľa týchto vecí. Produkt overený zákazníkmi. Toto máte vlastne kartičky, ak vyzerajú. Toto to máte naukladané. Všetky e-shopy, ktoré sú aj v tomto videu, od prvého až po tento posledný, nájdete pod videom. To, čo je v texte napísané, to som len vygooglil. Niečo. Hlavne sú tie odkazy, ktoré sú úplne nižšie v texte pod videom. Tak stačí na to kliknúť. Tak si mám takto aspoň odporúčiť, aj keď ja z týchto videí fakt nič nemám. A na narodeniny mi nikto nič neposlal, aj keď pár ľudí mi slúbilo. Ale moc tomu neverím. Iba raz mi jeden chlapík poslal 50 eur poštovou poukážkou na adresu, keďže ja nemám účet. Majú tu veľa kartičiek, tak vám veľa odporúčam. Tak stačí, ak kliknete pod video, teda na odkaz pod videom. Všetky odkazy sú pod videom. Od prvého až po posledný. Balenie kariet Pokémon je to vlastne. Majú tu veľa zaujímavých vecí. Dokonca aj takéto krásne trička. Lego trička a takéto. To je pekné tričko Call of Duty. Veľmi pekné trička. Takéto veci sú tu. Takéto hodinky. Digitálne elektronické LED hodinky Pokémon.
tiež veľmi zaujímavé veci. Pokémon mikiny. Všelijaké farby. Šiltovky. Tu sú tie Pokémon karty. Tak to by asi bolo všetko, čo sa týka e-shopov. To je vám chcem odporúčiť. Aj tak moje videá nikoho nezaujímajú, jak už hovorím. Ani mi nikto za ne neplatí. Tak vám ešte raz teda ďakujem za odbery, za lajky a za komentáre. A prajem vám teda všetko dobré. Nech sa vám darí lepšie než mne. A majte sa pekne. Ahojte, čaute a ďakujem.